Teď jsem sám a v cudzom světě s bezútěšnou dušou mojou volnou. Slivota a smutok jsou tu, proto vravím, teda pojďte so mnou. Nasedneme na vlak, čo má, na vagóně tabuľu smer domov. Tam si každý z nás, to doufám, pekne krásne půjde cestou svojou. Domov je, čo vždy cítim, s tými, ktorí hrává. Je čas na ďakovanie. Tak to máme vo zvyku, bratia, ďakovať na konci našich slavností. Ja by som sa chcel na začiatku poďakovať tomu, pre ktorého sme tu a kvôli ktorému sme tu všetci. A ďakujem Bohu Otcovi za život, za pozvanie do spoločenstva s Tebou, Oče, že som mohol, že Ty si ma pri krste pozval a ja som ani neviem, ako som v spoločenstve s Tebou. Môžem rásť ďalej, že túžiš ma ľúbiť takého, aký som. A za to Ti ďakujem, Pane. Ďakujem za to, že si mi dal týchto ľudí, že stojíš pri mne a že ma obdarúvaš láskou. A že v Ježišovi Kristovi, v Tvojom synovi, sa ja stávam Tvojim synom. Vstal som dvakrát mladší a všetky sny si pamätám. Dnes bude život dvakrát sladší. Cítim, že dnes si zalietam. Rozprestrieť, skúsi tiež ten pocit krídel, poďme niekam zaletieť, ja cez deň snívam. Teraz tak budem rozprávať o daroch, ktoré mne dal Boh. A takže prvý dar, moja rodina. Láska rodičov. Za to vám ďakujem. Lebo cez toto hovoril ku mne Boh. Za mojich bratov. Díky. Mám taký pre nich darček, neviem. Taký darček, no oni potom uvidia, ale ja keď som sa pozeral na ten darček, tak som tam všetko videl, čo Pán Boh pre mňa robil, že... Videl som, že Pán Boh ma povolal do prvého bratstva. Tam som zažil prvé bratstvo v moje u nás doma. To je sila, hej, že za to vám ďakujem, za život. Ďakujem. Pre veľké výzvy,
hľadať ciele, čo šarlát menia v rúcho biele. Vyprané v krvi čistej viery, ktorá nám rany láskou zcelí. Odpúšť, že chcem byť ako dieťa, je moje brána otvorená. Bránim sa tomu, čo odmieta, mať plecia pevné pre premená. Na chválu a slavu Najsvetejšej Trojice. Ja, brat Michal Varga, pohnutý Božím núknutím, aby som vernejšie zachovával evanjelium a nasledoval nášho Pána Ježiša Krista, pred prítomnými bratmi a do tvojich rúk, brat Miroslav, sľubujem s pevnou vierou a vôľou svätému a všemohúcemu Bohu Otcovi, že budem žiť po celý čas svojho života v poslušnosti, bez vlastníctva a v čistote. Súčasne sľubujem, že budem verne zachovávať život a regulu menších bratov, potvrdenú pápežom Honoriom, podľa konštitúcií rádu menších bratov kapucínov. Preto sa celým srdcom odovzdávam tomuto bratstvu, aby som pôsobením Ducha Svätého a podľa vzoru nepoškvrnenej Panny Márie na príhovor nášho otca Františka a všetkých svätých i s pomocou bratov mohol dosiahnuť dokonalú lásku v službe Bohu, cirkvi a ľuďom. A ja v mene cirkvi a nášho bratstva tvoje sľuby prijímam a ich zachováš na mieste všemohúceho Boha, ti sľubujem život večný. Ďalší dar, hej, tu potom, keď tak išlo postupne, že som sa tam narodil, v Čelovciach, a toto je dôležité. A... No, tam zase mi Pán Boh po krste ma dal do môjho nového spoločenstva farského a konkrétnejšie do našej filiálky Čelovce. No a... To ste vy tu všetci, čo ste prišli. No, väčšina, nie všetci sú tu aj ostatní. Ale z našej farnosti, do ktorej patrí ešte moja širšia rodina, krstná, tety, jedné, druhé, z otcovej, z maminej strany sú tu. Takže aj vám ďakujem za prítomnosť, za pozbudenie, že pre mňa to je, že ste všetci prišli aj z Čeloviec, kamaráti moji a ľudia, no proste z Čeloviec. Tak to je pre mňa veľké pozbudenie a ja vidím, že tam patrím, že som odtiaľ vyšiel a že ste so mnou stále. To je pre mňa toto svedectvo, že ste prišli, že to... Neviem, Pán Boh zaplať, vďaka, veľká vďaka. Budem sa za vás modliť ja, už keď som tu, paštore. A prosím o modlitbu vás. A to tak isto ďakujem môjmu duchovnému otcovi, cez ktorého Pán Boh tak ku mne hovoril, že ja... Aj tam som dosť počul jeho hlas, čiže to je ten, patrí do tohto farského spoločenstva ďalej bratom, kňazom, ktorí sú z našej farnosti, ako rodáci, a potom ešte máme nového duchovného otca v našej farnosti, takže Pán Boh zaplať, že ste prišli a že ma podporujete modlitbou. Ja to cítim, tú modlitbu, to je sranda, ja to cítim, lebo som... Nepatrím noci a nepatrím tme, pred sebou mám len svoj cieľ. Dotknúť sa hviezdy, čo uhasí smet prahnúcich a krehkých tiel. Teraz požehnám pokrm a môžeme spokojne užať. Aby sme vedeli, kam máme vstúpiť, bez rána sklamaní na slepo blúdiť. Kto nás tu miluje, ona by dala kto nás sa súdi, stále sa radovať, nenavždy smútiť. Veď synovia svetla sme.
tak išlo ďalej, tak som stretol kapucínov a Miro, tak sa budem, Mirovi budem ďakovať za všetkých vás, bratia, za prijatie, lebo toto je, že vy ste ma prijali, ja to vidím, že ste ma prijali a to je pre mňa najväčší dar, za ktorý budem ďakovať Bohu a prosím vás o modlitbu. Prosím o odpustenie, keď som už za tých 5 rokov, čo som medzi vami, čo som vám urobil. Prosím o modlitbu, aby sme ďalej spolu kráčali. A Miro, ja ti taký darček jeden, toho otvoríš. A tiež keď som ho pozeral na ten darček, tak tiež som videl tam, jak tam som videl jedno bratstvo, tak zase tu uvidím, to uvidíš potom. Proste je tam niečo, čo sme tam všetci. A prosím ťa o modlitbu, o to, že aby si bol pri nás teraz, jak náš provinciál, náš otec, brat. Ach, dobre, Pán Boh zaplať, vďaka. Prosím, stále pri mne stoj. Smútok len ďalký prázdny smiech, v srdci mi veľká radosť je, že Boh ma má dnes a stále rád. Ako dieťa nemusím sa ničoho báť. Kapucínov som sa dostal do ďalšieho spoločenstva a je tu veľa ľudí a neviem, že kto skade všade, ale viem, že ste naši, nás bratov, bratia a sestry. Tak som rád, že ste prijali aj pozvanie a že ste prišli sa za mňa modliť a oslavovať dar zasveteného života. Tak vám všetkým ďakujem za vašu prítomnosť a pozývam vás všetkých na občerstvenie, bratia. Ďakujem všetkým bratom, ktorí slúžili, ktorí hudobníci, naši, Pán Boh zaplať, že ste prišli, potom, ktorí guľaš varili a pripravovali všetko. Ja som to tak chcel, že by sme my, bratia, to pripravili, takže bratia vám pripravili guľaš a pohostenie. A ďakujem aj, vlastne koláče prišli z východu. Takže Pán Boh zaplať aj za to. Asi som na niečo zabudol, to už je jedno. A ďakujem, že môžem pred vami svedčiť o našom nebeskom Otcovi, o Bohu, ktorý má zmysel a ktorý dal môjmu životu zmysel a bez ktorého ja som nemal zmysel života. A teraz ho mám v tomto bratstve. Tak vám ho zaplať, že ste prišli. Ďakujem. Zachovať si v sebe to tajomné teplo studeného chrámu. Naskrehnuté prsty dýcham znútra oheň rozpálenej duše. Kde je tá ozajstná hranica pocitu? Vnímam len jedinú, prijímam prítomnosť, cítim ju v dotyku v premenenom chlebe. Lúč lome cez vitráž, chádza mi do očí, cez okná do duše. Tak si ti zachovám Boží dých, Boží hlas. V Bohu sa zachvem, za Bohom trasiem sa a Boha prijímam.